Takže moje meno Michala Tavalieva, ja som veľmi rada, že idem za prednášku pána Bohuša, lebo som si urobila poznámky a budem na vás nadväzovať. Ja som manažerka kvality spoločnosti Slovnaft AS. Nepripravila som si slide o tom, čím sa zaoberá naša spoločnosť, ale tak skúsim to tak veľmi rýchlo zhrnúť. Zaoberáme sa výrobou a predajom petrochemických produktov, chemikálií. Sme súčasťou skupiny MOL Group, ktorá pôsobí vlastne v Európe aj mimo Európy. Zaoberáme sa tá MOL Group skupina, sa zaoberáme aj ťažbou ropy, aj spracovaním, predajom a máme aj čerpacie stanice, znamená malý obchod. Ja pôsobím v Slovnaft AS, to znamená v závode, ktorý je v Bratislave, kde vyrábame pohonné látky, chemikálie a teda plasty. Pôsobím tam, no teraz neviem, 6-7 rokov. Predtým som pôsobila v zahraničných spoločnostiach vždy nejakým nedopatrením v kvalite, takže ja som chemik a procesný inžinier, ale nakoniec teda som vychovaná kvalitárka, už teda asi to tak vyzerá. Zvyšovanie povedomia o kvalite v organizácii. Mne sa páčila tá prednáška a som tu zapísala také dva body, že záleží na ľudských vlastnostiach manažmentu a že teda máme absenciu ľudí, čo majú znalosť tej spoločnosti a vinu pripisujeme manažmentu. Ja som to troška prehnala, ale skúsim to tak do toho extrému dať. Ja mám podobnú skúsenosť z viacerých firiem, že ten manažment nemám ako keby. Ja to poviem, ja som taká polopatistická, takže budem hovoriť tak na rovinu a potom si ma zmažte, vyretušujte. Takže nie je tam ten záujem, nie je tam tá angažovanosť. A kto s tým môže niečo urobiť? To je otázka pre vás. No tak sa s mnou rozprávate, nemusíme sa mnou rozprávať. Kto s tým podľa vás môže niečo urobiť? S tým, že sa to zmení? Oni sami, že to management? Iný názor? Všichni? Skúsme ešte. Nechám byť sa. Každý musí im to ich podal říct na rovinu, tak ako mluvíte vy. Kvalitáži. Ježiš, áno, nikto iný, alebo teda ja, aha, ešte dobre, že som to nespomenula. Ja vám to budem vzdielať svoju osobnú, subjektívnu skúsenosť, ktorú ja som si prežila v viacerých spoločnostiach. Není to možno pravda pre všetkých, takže môžem povedať to, čo som prežila. A áno, tento manažment je veľakrát odpojený z tej kvality a je úlohou tých kvalitárov podľa mňa to zmeniť. Alebo sú jediní, ktorí to môžu zmeniť. No a tu sa vlastne vraciame k téme toho zvyšovania povedomia o kvalite a ja vám skúsim dať zopár nástrojov, ktoré fungujú mne, ako to zmeniť. A budem rada, keď tu bude diskusia. Ja nemám rada takúto monotónnu prednášku, nech sa páči. Zákaznická skúsenosť ide z marketingu a z kvality. Takže rozhodnúť. Rozhodnúť čo? O tom, aby to fungovalo, aby tie nástroje mali to uplatnenie. Musia spoločne so zákazníkom tí, čo to dokážu ovplyvniť z pohľadu kvality, ale aj tých zákazníkov. Keď sa tam nerobí prieskum spokojnosti zákazníkov a tí zákazníci unikajú, tak väčšinou tá firma spieje do bankrotu. To sme vždycky 3 mesiace predtým. Takže keď niekto takto to nevyhodnocuje, tak potom nemá žiadnu potrebu zavádzať žiadne nástroje a obklopovať sa ľuďmi, ktoré majú tie znalosti. Súhlas. Súhlas. Nie každá firma pracuje v konkurenčnom prostredí. Dobre. Tak poďme teda na ďalší slide, ktorý vlastne mám prekynúť ja, že? Pán Bohuš, vás sa spýtam. Podľa vás, čo je to povedomie? Myslíte o kvalite? Môže byť o kvalite, o bezpečnosti. Čo, ako by ste charakterizovali slovo povedomie? Tak mi vôbec predstavu o tom, co je cílem väčšinou. Je niekde špecifikované, čo povedomie je? Není. A chceme to zvyšovať. Kvalitári. Zvyšujeme niečo, čo vlastne nemáme zadefinované. A my to nevieme zmerať. Čo s tým? Ťažké, nie? Dobre, čo to je povedomie pre mňa? Ja som si to hľadala v slovníkoch, že čo to znamená to slovo. Češi zase sú troška lepšie ako Slováci, majú toho viac. Povšechná znalosť, to sa mi páčilo.
Potom tam máme, že uvedomení si niečoho, vedomí vztahu k istému kolektívu, uvedomanie si vzťahu. Ja si myslím, alebo ja pracujem v kvalite a došla som skúsenosťou k tomu, že povedomie, či to je bezpečnosť, enviro alebo kvalita, je vzťah. Ak nevytvoríme vzťah, tak nemáme povedomie. To je môj názor a takto pracujem ja ďalej v tých firmách, alebo sa snažím. Dobre, ako teda sa zvyšuje povedomie, alebo ako teda ja zvyšujem povedomie a môj tým, ako sa snažíme to spoločne riešiť vo firme dneska? Vytvorila som taký systém, úplne jednoduchý pre školákov, ale skúsim vám to podať takým sofistikovanejším spôsobom. Na to, aby sme vytvorili vzťah, teda aby sme mali nejaké povedomie, musí tam byť ten záujem. Presne o tom sa teraz rozprávali, že nám tam chýba ten záujem, takže budeme sa rozprávať o tom, ako ten záujem vytvoriť. Nie je to na záujem smerom k operatíve, ale smerom k manažmentu. Takže musíme dať nástroj na to, aby aj ten manažment záujem niečo v tej kvalite spraviť. Potom už keď mám záujem, tak musím pochopiť, aká je tá predaná hodnota, čo z toho mám. A nakoniec bude chcieť vedieť viac, lebo chce viac tej predanej hodnoty, hej? Väčšinou money, money. Záujem. Ako vzniká záujem podľa vás? Kričte na mňa. Šiši, temperament. Dostal pospadne. Když chci dělat ten obchod, když chci tady ty věci, když chci koupit do té firmy, to je to, co chci. To je ten zájem, čo to chci. Zájem o kvalitu, myslím. Ako vznikne? Tak ešte raz. Chci to, prostě to chci. Chci dobrou kvalitu, chci, vím, co chci. Vím, co chci. Ako vytvoriť ten záujem? Áno, že ako vytvoríte to, že budú chceť? Ja mám si prehľad nejaké preference, najdu si informácie k tomu, co potrebujú. Ale na to, aby ste si chcela hľadať informácie, vás niečo musí zaujať. Musí ma to baviť. A pak budú mať zájem. Ešte niečo? S někomu sloužit, tak ten odsáv, on musí získat respekt, autoritu. Že a potom může jít výkladom a ty ostatní na následě. Leadership, dobré, ještě tam bylo, potřeba. Ne, leadership, pozor, to je leadership jako služba verejnosti, to je jako misionár. Maťa byl prakticky misionár, to byl klasický líder, jako tu máš, co se ukazuje. Takže, ako tvoríme záujem? Podle vás příkladu. Já jsem majitel, jako Paťa, a musím jít výklad, oni má následovat výkladu, že dává moc. A výklad účinnou. Príklad. Potreba odzňal, hej? Vytvoriť potrebu. Záujem vo všetkých firmách má dve roviny. Jednu má každá firma. Musím. Znamená, mám legislatívu, mám interné predpisy, mám požiadavku z interných, zákaznícku požiadavku, mám požiadavku vedenia. Niečo musím, mám to niekde napísané, musím to robiť. A ja som bola, kedy pred 10 roky bola zástancom, však tam to máš napísané, prečo to tak nerobíš? Však to tam má napísané, ten operátor, alebo neviem, ten špecialista. A nevedela som prísť na to, že tam je potreba nejakej tej ďalšej časti a veľmi som podceňovala také tie softové veci, emócie a tak ďalej. No ale bez emócie dneska nerobíme nič. Musí nás to baviť, presne tak. Mňa strašne, ja som úplný freak, neviem, to povedať po slovensky, manažmentu, blázon, manažmentu kvality, mňa to baví, ja to mám rada. A toto bavenie viete predať, viete inšpirovať tých ľudí, Baťa, dobrý príklad. Takže to musí máme všetci, k tomu aj nejdem, to máte, každá firma to má. Ako viem robiť to chcem, že budem mať záujem o tú kvalitu, lebo chcem, nie alebo musím. Ľudia sme, máme radi príbehy, ktoré sa rozprávajú. A najlepšie sú tie, čo sa stali susedovi, ktorého poznám, to znamená, keď sa stal nejaký, nefunguje to, že prezentujem katastrofy, ktoré sa stali v petrochemickom priemysle, môjmu manažmentu, tak to vždy funguje, lebo to je im blízke. Biznis Petros, čo tam mali výbuch a tak ďalej. Alebo môžeme ísť napríklad zákaznícke reklamácie. My dneska chodíme k operátorom do výroby, máme také fóra, kde im prezentujeme tie zákaznícke reklamácie do detailu, ale príbeh celý. Išla mama s dieťaťom v aute v zime minus 20, prišla na čerpačku, natankovala, zamrzlo jej to, teraz tam stála 14 hodín, chudera, nemala ponožky pre dieťa.
Treba zavetovať emóciu, aby sa vedeli vžiť do toho človeka. Spolupatričnosť. Nám to funguje to. Keď to už aj nechce zrobiť, správ to predtým, lebo s tým z toho bude mať problém. To znamená, nerob to, ak už to nechápeš, prečo to máš robiť, alebo nemáš tú emóciu, ten záujem o tú kvalitu, tak aspoň vytvárať ten pocit spolupatričnosti. A to máme na starosti zase len my, lídri. To znamená, urobme to všetci spoločne, jeden za všetky, všetci za jedno. Ak to neurobiš dobre, budem mať problém. Vodcovstvo, autentický role model. Ja to už hovorím, že mohla by som sem prísť, vystupovať veľmi politicky, správne, korektne, používať krásne slova, viem to, ale nebola by som to ja. A už by ste mi to neuverili. To znamená, tí ľudia, prosím vás, nestrácame autenticitu v tých spoločnostiach a ja to a tú formálnosť niekedy prehnane riešime v korporáciách. Treba si veci hovoriť na rovinu, ponadávať si a tým pádom to získa aj troška iné grády, ako keď to je v nejakej takej, neviem, koľkokrát ste na stretnutí, ktoré bolo hodinu a pol a teraz celé to stretnutie bolo, že a takto sa to viedlo celý čas, tam niekto rozpráva monotónnym hlasom. Troška sa do toho vžíme, buďme sami sebou, je veľmi náročné 8 hodín hrať niekoho iného. A musíte prísť unavený domov jak kôň. To znamená, buďte sami sebou a aj vám to tí ľudia uveria. A ten človek, čo robí manažera kvality, by mal byť človek, ktorý robil niekedy v tej výrobe, ak teda to je výroba petrochemická, alebo to výroba iná. Mal by to byť človek, ktorý aspoň si oddrel trocha z toho procesu. Ak to bude nejaký teoretik a teraz bez urážky, firmy veľké, korporácie väčšinou majú zaužívané procesy zaškolovania. To znamená, príde tam vyštudovaný študent z fakulty manažmentu kvality, aj tak ho posadia k tomu ohýbaniu trúbky alebo k tej destilačnej kolóne. A tak to je správne. Ten človek musí poznať tie procesy, musí si ich ochytať, lebo potom je na úrovni teoretika. A takého človeka nikto, nejaký výrobár nebude rešpektovať. A to sa nám presne stalo. Takže museli sme zaviesť spätne doškolovanie manažérov, ktorí prišli z iných firiem, ktorí prišli zo šelky, treba sme mali riaditeľa jedného a bol to super manažér. Ale on nikdy nestál pri tej výrobnej jednotke. Tak sme ho tam vrátili na pár mesiacov a pomohol to, lebo pochopil, o čom vlastne ten operátor čo robí. Vizualizácia. Čo nám pomáha k tomu, aby mali záujem? Vizuál manažment je troška zaendávaný, alebo v našej firme bol zaendávaný. Bola, kedy bol úplne bežným, a viem teda, ako to má v iných firmách, ale sme niekam došli a bolo strašne veľa toho vyznačeného. Veľa grafov, kde sme, kam sa dostávame a bolo to na chodbách, všade to bolo možné. Teraz sú všelijaké obmedzenia, takže nie je to úplne tak, alebo sa s tým tak nestretáva úplne. Je fajn, keď sa to nejak nakreslí pre tých ľudí, nielen píše alebo slovom vysvetlí. A komunikácia ľudskou rečou nefunguje, že keď ja idem za tým manažmentom a chcem mu vysvetliť, prečo potrebujem, aby mi to dal odborníka, alebo prečo potrebujem, aby toto bolo splnené podľa normy, tak ja keď mi budem rozprávať v reči tej ISO 9000 jednotky, on mi nebude rozumieť. On není manažer kvality, on nepozná tú normu. Tú normu v živote nevidel, nebol na školení, ani tam nepôjde, lebo to je strata času pre neho. Jeho tam nedostanete, to znamená, postavte sa s ním, on má nejaké systémy, rozprávate sa s ním. Počúvam, a ty robíš to a to a to v takom systéme, tak toto je požiadavka. A prečo? A potom troška začnú aj chápať, že čo, prečo, ako a koľko to stojí. A tak. Čo sú tie nástroje, som asi aj hovorila, možno len tie, čo som nespomenula. Môj tím, čo mám špecialista manažmentu kvality, sú prítomní na poradách vedenia výroby, logistiky, energetiky, predaja. Prečo sú tam? Lebo musí sa tam stále cítiť ten aspekt tej kvality. Predtým to nebolo samozrejmosťou, teraz sú skoro na každej porade ja alebo niekto z mojich ľudí. Aby sa stále pri nejakej zmene zvýhol ten prst, že pozor, musí to byť v súlade so štandardami. Zákaznícke reklamácie sme hovorili, vizualizačné nástroje. Tu by som odporúčila, prosím vás, používať to, čo dneska fičí. To znamená počítače. Všetci máme počítače,
tak im to tam podľa dáme do šepliča obrazovky, že neviem, vyšla nová politika a v rovne tam, alebo neviem, máme nový popis procesu, pozor, toto sa mení, alebo tak. Sociálne siete, intranet. Ja som mala skúsenosť, že veľa dokumentácií, čo sa týka kvality, bolo v papierovej forme alebo niekde zavesené. Máme rôzne sociálne siete, využívame ich. Je to rýchlejšie a hlavne firmy prechádzajú generačnou výmenou. Už tí ľudia, čo tam pracujú, priemerný vek nie je 50, ale je 30. Tí ľudia nekomunikujú papierovo, oni komunikujú cez technológiu. PR akcie, fóra, to samozrejme, my máme zavedené v rámci mesiaca kvality, novembri, rôzne akcie, kde stojíme na rôznych výrobných jednotkách, ja a môj tím, a odpovedáme ľuďom na otázky. Hocikto sa môže pristaviť a spýtať sa. Vzdelávací systém. Určite každá firma má nastavený vzdelávací systém, ale to je práve ten nástroj, cez ktorý viete pretlačiť niektoré veci, čo sa vám ako manažerom kvality, ktoré potrebujete dostať. Či už to je, povinným preškolením, alebo žiaľ. Politika kvality. Koľkokrát ste videli politiku kvality, alebo ako vyzerá vaša politika kvality? Hrozne. Hrozne. To bolo stručné. Ja vám skúsim, že politiky kvality sú 25 riadkov, 3 podpisy a 5 čiarka. Nie? Alebo aké sú tie politiky, možno vy pomôžete, aké, väčšinou tam není nič akože vizuálne, motivačné. Tak, ja sa k tomu zase tolik nedostal, škodujú spíš tie nástroje, ale áno, je to proste jeden papier, dve z bodu a nikto je nezná ve všem. No, presne. No, ale hneď vám dám slovo, no a prečo ich nikto nezná, no lebo preboha, vy si tú politiku aj sa preškolíte, to podpíšete, však prišla na politika, som si to podpísal, mám som preškolený, super, pečiatka, fajn. O 15 minút, išli ste si zapáliť von, už neviete, čo tam bolo napísané. A potom príde audit, tak vyťahnete z nástinky, si prečítate, dáte náspäť, to je celé. Čo môžeme urobiť túto? Urobiť tú politiku troška krajšou. V norme je požiadavka na jednu vetu, ale to dve, čo tam určite musia byť. A teraz to je, že záväzok k dodržiavaniu aplikovateľných požiadaviek a záväzok k trvalému zlepšovaniu. A myslím, že všetko ostatné je na vás. Teraz možno ešte klamem, že tam ešte niečo je, neviem to úplne presne. Ale teda urobte to krajšie, urobte tam nejaké farby, urobte tam nejaké niečo, čo ich upúta, čo si zapamätajú. Je to také rýchle, že zapamätateľné. A ďalší nástroj, môžeme tu povedať, regulačný rámec. Popisy procesov, technická dokumentácia. Ježišmaria, to sú také niekedy komplikované veci v tých firmách, že kým sa tam človek dopátra k nejakému popisu procesu v tých databázach, tak ani sa nedopátra. Takže urobme to jednoduchšie, zamyslíme sa nad tým, lebo sa mi stáva, že hovorím špecialista kvality domu výrobárovi, že ale však to máš v databáze, no ale kde? Však tuto si naklikáš, cez tuto preklikneš, potom tuto prejdeš, šipko, strneš, potom takto to otočíš, takto sa štyrikrát otočíš okolo seba a tam je to. Nie. Musí to byť jednoduché, proste easy to use. A to viem, ako som to prepla, to vieme urobiť my. Dobre, už mám záujem, už chápem asi tak, ja ešte k tomu záujmu, veľmi dobrý nástroj, čo sme urobili, 2 roky dozadu je audity top managementu na tému vodcovstvo. Ja som nevedela prinútiť manažment, aby prišli na školenie, samozrejme to je nemožné, tak všetci, kto sú kvalitári, to asi potvrdia. Tak som si povedala, že všetci vlastne máte splňať nejaké požiadavky z témy vodcovstva. Tak som robila audity ja konkrétne celého top managementu na 5 jednotku. To je, že? ISO 9001, neviem, či to je 5 alebo 5 jednotka. Len téma vodcovstvo. Samozrejme sme tam nedávali nezhody, ale išlo o to, aby sme ich dozdelali a pomohlo to. Takže už mám záujem, teraz by som mala vysvetliť, čo z toho môžem mať. Na to máme nástroje, alebo ako to vysvetľovať, vždy v číslach. Čísla, buď teda, že veľakrát nechápu, ako má kvalita, aký má dopad na business plan. Je to veľmi ťažké vysvetliť niekomu, ale dá sa to. A nie vždy kvalita má
dopadne business plán. A hlavne nie vo firme, ako je naša, kde to konkurenčné prostredie nemá taký tlak, ako treba z automotive. Takže tam si to treba nejak ošetriť, aby to chápal aj ten manažment. Vysvetlíme na konkrétnych príkladoch, ako sme vďaka k tomu, že máme kvalitu alebo systematická kvality, znížili duplicity. A zvyšovali efektívnosť, napríklad. Znížili sme počet reklamácií ohľadom, teraz sme mali finančné reklamácie ohľadom zlého párovania platieb. Tak vlastne tú skúsenosť toho, ako sme tú reklamáciu vyriešili, sme zozdielali s tým manažmentom a pochopil, že nie nadarmo si píšeme popisy procesov. Čo môžeme urobiť my? Zaviesť vyšetrovanie interných incidentov kvality. Viem, že automotív to musí mať, kto nie z automotívu musíte, že? A kto nie z automotívu to nemusí mať, teda my to sme nemuseli mať, a neviem, či to máte vy v ČEZE. Ešte jednou, prosím. Vyšetrovanie interných incidentov kvality, nie bezpečnosť, nie enviro. Jo. Vy máte ten model, ten ja viem, ktorý už, áno, taký ten zvláštny. Áno. Ale... Ja, nie je to po nemyslelo zlom, hej, ale... Ne, ne, ako on je opravdu divný, máte pravdu. Ten, kdo tam není, tak... Snap, že dobrá, prostě. Ještě nějaký zástupce neautomotivu, který máme raně, ano? Systém nápravy prevence. A potom je tam ještě jeden, říká se tomu neplecha, neplocho. Nástroje pro předcházení lidským chybám. Ale vlastně jaderka to těž musí mít, takže to se hejno. Dobré, nie každá firma to musí mať. Ale odporúčam, aby videli aj tie výrobné jednotky medzi sebou, čo sa stane, keď teda, čo to všetko obnáša. COPQ, cost of poor quality, koľko nás to stojí, keď nevyrobím dobre. Napríklad my sme to, ja ani tá predchádzajúca firma, v ktorej som robila, sme to nevyhodnocovali medzi výrobnými jednotkami. Nebolo to požiadavka. Čo je ďalší nástroj po manažmentu kvality? Podpis zhody manažera kvality na každom popise procesu. Neviem, či to je bežná prax vo firmách, a ja si vyžadujem, aby každý proces, ktorý prešiel rozsahom toho, kde je zájemný systém manažera kvality, prešiel očami kvalitára. Je to bežná prax vo firmách? Neviem, či je. Mne to pomohlo, že tie procesy nejako bežia. A nemusí to zistiť na auditoch až, príde to skorej. Interné audity s pridanou hodnotou, to je ďalší nástroj. Koľkokrát sa stalo, že interné audity sa robia od stola, a to viem, že sa deje, a nielen na všetkých, kde sa dialo. Prečo sa dejú od stola? Lebo presne manažment nechápe čo. Takže prečo manažment nechápe, že na čo mám ten interný audit? Lebo ten interný audit mu za 10 rokov nič nepriniesol. Prečo mu nič nepriniesol? Lebo mu chýba kvalifikovaný interný audit, ktorý je robí tie interné audity. Prečo mu chýba kvalifikovaný interný auditor? Lebo manažment ho neprijal a nechcel tú požiadavku. Takže tak sa točíme. Takže ak tam náhodou sa stane, že do tej pozície kvalitára príde človek, ktorý je kvalifikovaný, ale má skúsenosť, tak by mal toto povedomie zvyšovať a školiť tých interných auditorov. My máme napríklad tu v NOT práve teraz v našej firme na pôročnej stave, s nami audituje interné audity. Lebo potrebujeme zvýšiť vlastne tú kvalitu. Management review. Preskúmanie manažmentom. Väčšinou sú to dvojdňové seance s top managementom, ktorý sa tam troška aj nudí. Neviem, aké máme skúsenosti, ale my sme mali. Urobme to tak, ako to oni chcú. Však prečo sa na to nezamyslíme? Dobre, musíme spĺňať samozrejme nejaké témy, spĺňme ich, ale keď to niekde inde odznieva, tá informácia, tak sa na to odvoláme. Preboha, nerobme robotu len, aby bola. Dajme im to, čo chcú oni. Akú informáciu chceš počuť? Alebo čo je pre mňa kľúčové? Čo ti potrebujem predať? Má to byť diskusia, takže toto som sa tiež stretla, že to preskúmanie manažmentom bolo trápenie. Riziková matica, FMEA. Dobre, že ste sa toho dotkli dneska. A procesná dokonca. Ja neviem, ako teda funguje inde, ale u nás to nefungovalo, až kým neprišiel externý audit, ale neukázal vám, že to nefunguje veľmi dobre. Ale tam je problém zase len ten, že kým to nezačneme robiť dobre, tak manažment nepochopí, na čo to je. Ale zase to je naša úloha, aby sme to robili dobre. To nikto jej nezmení. Čo čakáme od manažmentu, že sa vyškolí nás? My ho nevyškolí sa. My to musíme urobiť. A keď my to neurobíme, tak sa to môžeme postažovať o rok zase, aký je ten top manažment zlý.
Alebo to môže zmeniť. Ale je to na nás, na kvalitárno. To nie je na nikom inom. A nikto nič to nezmení. Projekty profesionálneho zlepšovania, to aj vieme, to aj vieme preskočiť. Dobre, už mám záujem. Už aj viem, čo mi to dá. A teraz chcem vedieť viac. Nielen manažment, ale operátor už teraz chce, už viac, lebo už mu to dáva zmysel, čo dostal. Tu nám pomáha to, že sa vydedikujú jasne špecialisti manažmentu kvality na danej oblasti, že ľudia vedia, za kým majú ísť, keď je nejaká otázka. Presne meno na túto časť výroby treba. Predtým sa to dialo ako, teraz mi pomôžte, čo predtým bola v norme požiadavka na, no. Jo, im presne spomeniem na to slovo. Dobre, na osobu, ktorá bola dedikovaná ako na kvalitu, teraz to už nebola, bože, jak sa to povie, Ježiš, nepomeniem si, to je jedno. Ďakujem, áno, teraz na to už nebola požiadavka, znamená teraz, ja by som to aj tak, mne sa to páčilo, takže sme urobili takých špecialistov na danej oblasti. Reporty, analýzy, to je presne to, keď chce niekto vedieť viac. Analýzujeme ale to, čo oni chcú vidieť a čo im dáva zmysel. Lebo zase zahrčiť sa nejakými pavrby a reportami asi tiež nie je úplne. Interné audity a interní auditory. Koľko interných auditorov, koľko tu máme ešte z praxe, okrem ČEZu a vás? Koľko interných auditorov máte mimo management quality? 10. Aká veľká firma? Je nás tam asi 700. Dosť teda. To je krásne číslo. Ešte niekto? Koľko auditorov máte mimo? Krúdne kričte na mňa. 2. Mimo vás. A ako sa im audituje? Ja aj tak. Ale vy ste z kvality, nie? Som z kvality. No dobre, a niekto, kto nie je kvalitár? Á, to nie je nikto. A ešte niekto má nejakých auditorov, čo nie sú kvalitári? 15. A ako sa im audituje? Blbie. A prečo sa im zle audituje? Nemajú tie znalosti, jak auditovať správne. A chce sa im do toho? Myslím si, že sú spíš donúcení, pretože ten systém je tak nastavený. Tak toto sa tiež deje, že ďakujem. Sa nám presne to deje, že dobrá skúsenosť je na tých auditorov pomimo toho manažmentu kvality, lebo my nie sme odborníci ani v údržbe, ani, ja neviem, ja nie som odborník ani v tých chemických procesoch, ja môžem byť odborník len v nejakej určitej oblasti a je fajn, keď ten údržba z logistiky si zaudituje údržbu na výrobe a nechce sa aj do toho, sú rôzne nástroje motivácie, ktoré nám zafungovali a najlepšie nám zafungovalo tak, že ich za to platíme. Je to také, hej, my skúsili všetko a nakoniec sme si povedali, dobre, tak dostanem za každý audit 50 eur. A fakt to funguje. Toľko, ale to teraz všetci chcú audizovať. Jak šialení. A tak auditujú, viete čo, aby ste neverili. Ale dobre, ten náklad pre firmu je malý, hej, a ten efekt je veľký. Takže odporúčam nájsť nejakú motiváciu pre nich. A my sme skúšali, že ešte máme motiváciu, mali jednu. Teraz vlastne sme robili prieskum, že čo by chceli títo interní auditori, ktorí sú není kvalitári, aby chceli auditovať. Tak vzdelanie, to sme zabezpečili. A že oni by radšej ako to platbu chceli, že by išli na 2 dní, máme v Chorvátsku jeden závod, takže by chceli ísť na 2 dní do Chorvátska, do rieky, mať workshop. A tak si podisujte, čo ich motivuje, tých vašich. Možno si viete nájsť nejaké financie, ktoré by to podporili. Vzdelávací systém sme spomenuli, neustále zviditeľovaný systém manažerstva kvality. Už som dlho, že? Už som to prešvihla úplne. Áno, už som skončila. Neustále zviditeľovaný systém manažerstva kvality. Manažer a jeho ľudia, teda manažer kvality a jeho ľudia musia byť všade. Nielen na poradách, oni musia byť všade. To znamená, to je jako náboženstvo. Oni tým pádom, že sú na popise procesov, že sú proste prítomní. No, nemôže to byť nejaké oddelenie niekde, kde sedí v hlavnej budove a teraz nikto nich nevie. Tým, že chodia na audity, tým, že už ich konzultuje ten vlastný proces, že či ten proces beží, ako by mal. Už pred auditom sa ich pýta, je to dobré? Keď robím zmenu, je to dobré? Znamená, musí to tam cítiť, že to tam tá kvalita je. A databázy, madre mia, databázy. Darmo budete chceť, aby ľudia robili podľa nejakých
procesov alebo regulácií, ak ten systém ich nepodporí k tomu. To znamená, má rovko nejakú štandardu, ktoré vás udržbu a on sa k tej norme nevie ani dopracovať, lebo je to také zastaralé. Takže toto napríklad bolo u nás dosť veľký problém a sme to museli celé prekopať, aby to bolo ľahké. No, a tým sme vlastne uzavreli taký kruh toho, že ako teda by som to ja robila, keby som znova išla do nejakej firmy na zelenej lúke. Takže len to tak zhrniem rýchlo. Takže najprv by som vytvárala záujem o ten systém Manchester Quality, ale o tú samotnú kvalitu, a to teda buď teda hlavne príbehmi, nejakým role modelom, komunikáciou. Potom by som ukázala pridanú hodnotu, ako to vplýva na ich business plán, ako to vplýva na ich duplicity, efektivity a tak ďalej. A nakoniec by som im dala ľahký prístup k tomu poznaniu. To by bolo asi tak na záver mojej prezentácie. Vždy na konci, keď robím nejakú prezentáciu, tak dám takúto fotku, neviem, či vidíte, ale je tam taký lúpič, čo sa vlámuje do domu. Prečo tam mám lúpiča? No lebo to je manažer kvality. Manažer kvality, ktorého práve vyhodili dverami, tak sa vracia okno. Bohužiaľ, akože ja viem, že možno v automotive to je iná, že tam, ja neviem teda, akože to, čo poznám zo školy, tak tam to je podporované troška viac, ale čo sa rozpráva s inými slovenskými firmami, tak ten manažment kvality tak troška má, musím povedať, tá dôležitosť není teraz taká úplne prezentovaná, neviem povedať pekne to slovo. Treba sa vrátiť, dokopať sa naspäť k tomu manažmentu. A jak Baťa hovoril, Baťa to presne hovoril, že neúspech je dočasný. Proste on to nebral ani ako, že to môže byť niečo trvalé, to znamená, to teraz som to nedostal, čo potrebujem, tak nájdem cestu, ako to dosiahnem. A nájdem. Ďakujem veľmi pekne, ja som vám začala.